Vážení páni poslanci, vážený pán kontrolór, vážené pracovníčky obecného úradu, vážená pani riaditeľka, vážení pedagogickí pracovníci, nepedagogickí pracovníci, vážení spoluobčania, milí hostia, ja vás vítam na obecnom zastupiteľstve, ktoré je zvolené na žiadosť troch poslancov. Úvodom konštatujem, že z 9 riadne zvolených poslancov sú prítomní 3, takže obecné zastupiteľstvo nie je uznášania schopné. Tým obecné zastupiteľstvo aj končím. Všetkým vám ďakujem za prítomnosť. Pekný večer.